Ó Páne môj, rozpáľ moju lásku k Tebe, aby uprostred búrok, utrpenia a skúšok môj duch neustal. Vidíš, aká som slabá, láska všetko môže. O aké milé sú chválospevy, ktoré plynú z trpiacej duše. Celé nebo sa nadchýňa takou dušou, zvlášť keď sa jej dotkol Boh. Vyspevuje za ním svoje trúchlivé žalospevy. Jej krása je veľká, lebo plynie z Boha. Ide cez úskalia života, zranená Božou láskou. Dotýka sa zeme jednou nohou. Mária, do Tvojich rúk vkladáme svoje slabosti a zverujeme ich Tvojmu najčistejšiemu srdcu. Pomôž nám, prosím, a pozdvihni nás vždy, keď padneme. Preláskavá Matka, vstúp do najtajnejšieho vnútra našich životov a ved nás za ruku do plánu života, ktorý pre nás Ježiš pripravil. Ježišu, oslavujeme Tvoju lásku, dôverujeme Ti vo všetkom, vo veciach malých i veľkých. Kráľ lásky, dôverujeme Tvojej milosrdnej dobrote. Obnov nás v ohni svojej lásky a zošli na nás svojho ducha novým spôsobom, aby sa stal dušou našej duše a svetlom a životom nášho ducha. Klaniame sa Ti, Kriste, pokorne prosiac, aby si uzdravil všetkých zlomených na duchu i tých, ktorých tela sú unavené a ochromené chorobou. Daj, nech uvidia, že Ty si ich lekárom, rovnako skutočne ako ich priateľom. Svätá Faustína, oroduj za nás i za celý svet. Spolu s celým nebom i s dušami v očistci, nech spolupracujeme s Božou milosťou a pripútaní k Ježišovi pracujeme pre duše a na oslavu nebeského Otca.